Sláva Ti, že si tu dnes večer. A ďakujem Ti, že budeš aj po tie ďalšie večere tu. A ďakujem Ti, že aj tie ďalšie večere budeš sa dotýkať tých, ktorí potrebujú Tvoj dotyk, kto potrebuje Tvoje odpustenie, Tvoje uzdravenie a Tvoje povolanie. Požehnaj. Požehnaj nás všetkých. A pomôž nám, aby sme mohli uvažovať o týchto slovách. Nech je vyvýšené a oslávené to drahé meno Ježiš v živote každého jedného z nás od teraz až na veky. Amen. Veľmi vám pekne ďakujem za pozornosť a ďakujem za to, že ste boli takí trpezliví poslucháči. Ja viem, že ten čas veľmi uteká, ale viem, že vaše srdcia sú pripravené prijať Božie slova. Tak by som ešte prosil ešte raz organizátorov, aby prišli a ak máte ešte mladý pieseň, tak jednou piesňu ešte môžete ukončiť toto spoločenstvo. Chcem vás pozvať aj na zajtra večer. Aj zajtra večer, aj pozajtra bude ešte v slovenčine. A milovaní bratia, sestry, drahí priatelia, ja som veľmi vďačný Pánu Ježišovi za každú príležitosť, za každý večer, za každú novú možnosť, keď môže Božie slovo prehovárať k našim srdciam. Viete, ja verím v moc Božieho slova. Tak ako aj milý brat hovoril, že čo pre neho Božie slovo znamená, ja vám to ani neviem vyrozprávať, lebo Božie slovo je vlastne sám Boh. Spomeňte si, ako hovorí Božie slovo. U Evanjelia Jánovho v 1. kapitole takto zaznieva. Na počiatku bolo slovo, to slovo bolo u Boha a to slovo bol Boh. A potom ďalej pokračuje, že to slovo stalo sa telom a stánilo medzi nami. Prišiel do svojho vlastného, ale jeho vlastný ho neprijal. Tu nám ukazuje Božie slovo na to, že prišiel Pán Ježiš Kristus, prišiel medzi Židov, prišiel medzi svojich vlastných, ale vlastný ho neprijal. A potom ďalej Božie slovo pokračuje. Ale všetci tí, ktorí ho prijali, dali im právo a moc stať sa Božími deťmi. Vidíte, to slovo sa stalo telom. To slovo, Pán Ježiš Kristus je tým slovom života. Na počiatku bolo slovo, to slovo bolo u Boha a to slovo bol Boh. Spomínam si pri jednej príležitosti, bola to veľmi podobná príležitosť, ako je tomu teraz. Sme sa rozhodli tam okolí Komárna, že budeme premietať film Ježiš po dedinách. A tak sme prišli do jednej dedinky a nechali sme to plagátmi oznámiť v celej dedine, tiež aj rozhlasom, že bude premietaný film Ježiš v kultúrnom dome. A jednoducho prišiel ten čas, keď sme to už mali premietať, prišli sme, navštívili sme tú dedinku, prišli sme do toho kultúrneho domu. A ten brat, ktorý mal na starosti to premietanie, hovorí, bratčanko, pozri, už je tu čas, mali by sme to začať premietať a prázdna je sála. Komu to budeme premietať? Nikto neprišiel. A my sme to už videli, my to už poznáme. A vtedy som si naraz uvedomil, keď som sa pozrel do tej prázdnej sály, že do takej beznádejnosti, že do takej tmy, do takej ničoty, do toho vesmíru, do tej vesmírnej pustoty, tam na počiatku zaznelo Božie slovo. A Boh hriekol a stalo sa. Nebolo žiadnych uší a predsa Boh hriekol a stalo sa. Viete, akú má veľkú moc Božie slovo? Že aj ten, kto nemá uši, ešte aj tomu Boh môže skriesiť jeho duchovný,
i sluh tomu, aby počul. Aj ten, kto doteraz nevedel, jednoducho nevedel počúvať Božie slovo, aj tomu Boh môže dať tú milosť, že počuje jeho hlas. A vtedy som si uvedomil, že ako to bolo vtedy, keď Pán Boh do tej prázdnoty, do tej ničoty, do tej tmy, do tej beznádejnej tmy prehovoril Božie slovo. Povedal to svoje slovo a povedal, nech je svetlo. A bolo svetlo. A Boh riekol a stalo sa. A takto po 6 dní tvoril svet. A vtedy som si tak uvedomil, že teraz je veľmi podobná situácia. Vyšiel som von, zastal som pred tú prázdnu miestnosť, boli len prázdne, úplne prázdne stoličky a cítil som, ako Božia viera vstupuje do môjho srdca. A prežíval som hlboko, ako to mohlo byť vtedy, keď Boh hovoril a nebolo uši. A naraz Pán Boh aj uši stvoril, aj všetkého pridal. A tak som otvoril Božie slovo a začal som čítať práve tie prvé verše o tom stvorení sveta. Tým nikomu, ktorí tam boli. Tým prázdnym stoličkám. A vnímal som, ako Božia viera vstupuje do môjho srdca a začal som sa nahlas modliť a hovorím, ďakujem ti Bože, že do tejto prázdnej miestnosti teraz mohlo zaznieť podobne tvoje slovo, ako raz tam, do tej ničoty, do tej prázdnoty zaznelo a stalo sa. A ja verím, že na tvoje slovo aj dnes večer sa tu môžu diať divy a zázraky. Ten môj brat, ktorý prišiel, aby premietal, viete, hovorí mu, spusti to. A on to spustil. Spustil, nebolo tam nikoho, len my dvaja sme tam boli. A ešte ten brat si tak zvažoval, ale čo sa tomuto bratovi Šankovi stalo? Taký je rozhorlený, ale proste nechápal to. Naraz sa otvorili dvere v tom kultúrnom dome a začali prichádzať ľudia. Prišli a všetky stoličky boli obsadené. Takže ja som musel sedieť na zemi, pretože som nemal miesto, kde by som sedel. A medzi poslednými prišiel tam na to zhromaždenie aj tento môj brat Peter. A predstavte si, ja som nevedel, že on je tam. A on v tom čase, tej dedine, tam prišiel do tej záhradnej reštaurácii a povedal tým ľuďom, ľudia, dneska majú premietať film Ježiš. Nechcete prísť? Jo, že oni na to zabudli, oni to chcú. Tak začali stávať tam ľudia, začali sa pridávať a celá tá záhradná reštaurácia ľudí povstávali všetci a naplnila sa celá tá kultúrna miestnosť. Tu je svedok môj brat. A vtedy som uvidel, aká veľká je to milosť, keď my veríme v moc Božieho slova. Naplnila sa tá miestnosť, že ja som sedel na zemi, pretože už som nemal voľnú stoličku. Lebo na jeho slovo nebolo uši, ale keď jeho slovo vo viere zaznieva, tak Boh si stvorí uši. A ja verím, že aj dnes večer, tu na tomto mieste, Pán Boh vie ti dať uši, ktoré počujú. Vie ti dať srdce, ktoré vie prijímať. Vie ti dať otvorenú myseľ, otvorené vnútro k tomu, aby si mohol prijať Božie požehnanie. Preto som hovoril tento príbeh, lebo tu sedí môj brat, ktorý je svedkom toho, že to tak bolo. Hovoril môj brat o tom, ako mu Pán Boh cez jeho slovo zasľúbil, že mu dá synov. Aj mne sa to podobne stalo. Aj mne podobným spôsobom Pán Boh zasľúbil, že dám ti synov. A tak malo sa narodiť prvé dieťa. Čakal som, že budem mať syna ako Búk. A narodila sa mi dcérka. Tak som sa poškrabal za hlavu, hovorím, Pane Bože, ja neviem, tak si mi slúbil, že mi synov dáš. Viete, ako každý chlap, každý ocko by chcel mať toho svojho synčeka prvého.
A kde sa narodila dcera? Dobre, pane. Keď nie je prvé, tak som si plánil.